Čau lidi, dneska ideme si zahrať Slab Tower, ale Valhop Slab Tower. Takže začíname. Už sme tady, nemáme tu žiadne checkpoint. Je tu úplne normálne Slab Tower. Free slabky sú tady. Tu môžeme sa hoci ako troliť a tak. No poznáte. Napríklad nejaká Hero sa to točí. Takže to na 100% musíte poznať. Túto hru. Slab Tower. Musíte poznať niečo, čo sa volá Slab Tower. Protože ak to nepoznáte, tak fakt nevím. Musím... A toto je tá príčina, prečo nehrá Slab Tower. Ak máte malé nervy ako ja, lebo ja už mám fakt, chytám nervíky, ja už sme iba na začiatku. Dobre, úplne speedrun. Tak nič. Jo. No, dobre, musím... Dávno som netočil. Ja dávno nehral som Valhop. Budem to musieť dať znova. Tu máme nejaké codebox. Ale samozrejme bez trojenia toto običko nebude. No, neviem. Toto obi mi nepríde ako dobre na Valhop, pretože hrozne sa ovláda. Ty vole, Masterpiece. Dobre, na toto nebaví. Tak, taká iná hra, bol prdele. Dobre, už neviem to pretáčať toto video, som si druhú hru vypol. Škoda, keby ste vy mohli rozhodnúť, tak by ste mi asi povedali, nie? Čo by som si mal zahrať, ale sám to neviem. No, sám neviem. Tak zahráme si to hoco. 2 vimy sú tam vraj. No, tak dúfam, že dostanem tie 2 svety. Je to tu veľmi zaujímavé rovnosť začiatok. Burger. Nechcem. No, tady mám nejaké običko. Ja neviem. Ja som malý. Prečo som malý? Takže budem celý čas malý. Aha, ono sa to resetuje každú sekundu. No, každých pár sekúnd, ale zaujímavé. Teraz sem... Kamera. Nie, teraz sa mi šejkuje kamera. To je pekne na nič. To nejde skákať. To je reálny masaker. Konečne niečo iné. Random zamrznutie ešte horšie. No, skvelé. To je best ever. Jak ja zomrem, tak sa vnitnem. OK. Monogravit... Mesiac. Studio Moon TV. To je co? No. Moon Gravity. Ale to je dobrá vec práve, že... Keď skáčeš. Ne. Random jumpscare. Nie! Ďalší Random jumpscare. Skvelé! To milujem. Milujem túto hru. Random jumpscare. Ja si ešte jeden jumpscare. Daj mi. Ja som poriadna šiška. Ja som úplne roztiahnutá šiška. To čo je? Ja som šiška. Úplná šiška. Jo. Niečo dobré. Bouncy leg. To čo znamená? Aha. No. To bude problém. To je problém. No. To je problém toto. Nechci nič za Robuxy.
O, čo? Nie, to si děláš prdel. Ne. Ne. Takže teraz by som správne mal ísť tam. Kamo, to čo je? Dělá si prdel. No, niečo iné potrebujem. Ja som záchod znova, protože cez polovicu obrazovky, takže záchod cez polovicu obrazovky mojej. Kámo, viete, Skibidi to bude mŕtvý. No, toto hra. Ja furt neviem, kámo, tu sú orea a ja neviem preskákať proste na oreách. Prečo mi to dáva černotu, keď skáčem? Ja som to... Stojím i sa deje. Jedu. Nice. To čo je, fok? Ja mám všetko šedé, hmla, no. Nie, no ukáž. Prečo som ožratý? Ja berem prášky asi. Ja som asi zobral prášky, no. Tak vypadá. Ale ja nechcem byť už mať prášky. Nechcem ja pirúky už brať. Ale tak to je ešte v pohode. No, ukáž. Teraz som... Toto je hrozné na parkour. Teraz ak tu bude jumpy, ja sa zblázním. A mi to nepíše, že random to, že čo som. Ne, ja som proste neviditeľný. Do čiernej... Ne, do prdel. Je to furt zelená. Blackout, jo, blackout. To som potreboval, blackout. A ja neviem, kedy padám. No, dobre. To budú reakcie. Ježiši Maria. To je hrozné. Pane Bože. Ja som kachna. Ja som... Nice. Som kachna proste. No, skvelé. Prečo vydávam zvuk jak kachna? Ja nechci vydávať zvuky ako kachna, ale je to hrozné strieľanie. Yes, rolujeme. Spily feet. Aha. Ring. What the fuck? To čo bolo? What? Takže keď zastavím, tak je spoznem. Akože sorry, ale to nejde. Čo to bol? Ja som nestal. Keby to išlo Roblox Bacon Hair, čo robí Bacon Boy? Ja nechci byť Bacon Boy. Yes, Bacon Boy. Bacon Boyové vlasy. Nice. Ale ja som Bacon Boy. To je úplne normálna vec. Prečo som pes? Vysvetlite mi, ja musím byť pes. Nič iné nemôžu byť. No, ale hrozne sa to ovláda. Počúvaj, ten pes je z prdele vyšiel. Ten pes vyšiel z mojej prdele. Ale je nesmrteľný. Moon, yes, ale toto je dobré napríklad. Moon Gravity. Tiny boy. Body. Nice. Ne, ešte som mám Moon Gravity. Gravitation. Boom. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2,
Čo je Bouncy? Do prdele Bouncy Leg, to je najhoršia vec. Oh my god. Ty vole, jedu, John Cena. To je bestem. John Cena. Potom keď dohráme tu video, tak natočím ešte jedno video. Invisible. A to mi až tak nevadí, aspoň neuvidím túto borku, aspoň ona nevie o mne. A to je congratulation. Boom. Takže vidím sám seba. A je to porušný, keď si mám first person, alebo... Daisy. Random jump. Ja chci jumpscare. Ale nie v skoku. Urob. Hej, bu. Epic. I am epic. Tak, kamo, chudák škrečák, to bolo bé. Skvelé jumpscary. Roblox, ja som Bacon Boy. Nice, konečne mám štýlové vlasy. Konečne mám štýlový hairstyle. Tam tie vlasy boli hnusné, musel som si dať Bacon Boya. Čo je tejto? Ona sa spí. Keby tu bolo spin. To má asi všetko, ne? Toto som na 100% mal. Na 100% bol takýto. Ja žijem. Ne, nežijem. Tady je Skibidi Toilet. Skibidi Toilet, let. No nice, už som normálny. Blackout. Museli mi dať blackout, ale ja to dám, pretože je easy. Teraz páne bolo. Ja som v cieli. Mám rádio. Tak na počesti pustíme niečo na radie. Takže. It's raining tacos. It's raining tacos. The sky. A učiť sa s vami s touto hrou, ale neodchádzajte z tohto videa, ešte si musíme... No dobré, môžete odísť z tohto videa, nezabudnite like a odber, napíš komentár, ktorú si hru mám zahrať a ja sa teším u ďalšieho videa. Zatím čau!